Takže vitajte, moje meno je Angel a vitajte pri treťom dieli Ako si spraviť vlastnú hru, ktorá bude celkom ľahká. A v dnešnom dieli by som rád ukázal, ako si spraviť, ako môžete vidieť, tak som dal preč move menu, aj tie lišty s tým pohybom a s takými vecami a že som sem dal namiesto, že som nechal iba play a quit. A je to preto, lebo my si ten pohyb dáme hneď do prvej miestnosti ako také poradenie by som povedal. A my by sme to tu mali mať uložené, no nemáme, lebo ja som to vymazal, ale to nevadí, to vôbec nevadí, my si vytvoríme nový, ktorý dáme celkom malý, lebo nepotrebujeme veľa toho priestoru teraz. A dáme sem takto a iba napíšeme text, ale trošku to písmo zmenšíme, lebo sa tam musíme vopkať 7 a napíšeme tam V černym A C D Prepáčte, S-ko som dala špatne. Teraz to D-čko spravím a máme vybavené. A iba popíšeme right, down, left. A toto bude taký kratší diel, lebo tie druhé dve boli dosť dlhé. A toto bude taký kratší trošku, lebo proste bude trošku kratší, tak dajme. Teraz si ho sem zoberieme a dáme ho, alebo nedáme ho solid, aby cez neho mohli nepriateľa prechádzať. Aj keď to je nám jedno, lebo tu žiadny nejsú. A dáme to sem, to dáme preč. A umiestnime to tu na. Toho dáme. Tak. Dáme to sem. Hlavne niekde, kde tomu nevadia. Tak, toto je ono. Pozrieme sa, či to zaberá. Som zvedavý, ale malo by to ísť. Tak, už tu nemáme ani kredit, ani nič. Tak, a vidíme, že nám to spravilo chybu. Achievement. Dobre, takže to je kvôli tomu pravdepodobne. My si tady jednoducho nastavíme go to next room. To by malo byť jednoduchšie. A uvidíme, či to pôjde teraz. No nejde. Takže step aj objekt draw. No. Objekt draw je niekde tady chyba. To vlastne dám preč. Go to next room. 0. Objektov 1. No tak teraz neviem, čo sa stalo vážne. A už to ide. A vidíme, že cez to môžeme prechádzať, takže pochvala. A v druhom leveli to samozrejme, že nebude, lebo to by som to tam musel vymestiť a ja som to do druhého levelu neumiestnil.
Dobre. Všetko v poriadku. Tak vidím. No dobre, to už nemusíme zbierať všetko, aj tak nás to vyhodí zatiaľ s chybou. A ja som sa rozhodol, že by som teraz spravil taký tajný blok, taký čierny, počkajte. Tak, vyfarbíme ho na čierno. Robíme ho ako objekt, ale nespravíme ho solidný, lebo to bude tajný taký, cez ktorý sa bude tak prejsť. A iba týmto tvu nastavíme, že sa od neho odrazia. Samozrejme, my chceme sa z neho prechádzať, aj keď podľa mňa cez to budú prechádzať, ale nevadí, keď budú prechádzať, budú. Dobre, teraz dáme background, stavíme tam tú zelenú, zoberieme takto. Si to obklúčime s tým. To mi už nevadia teraz, lebo chceme to urobiť trošku ťažší level, samozrejme. Spravíme takto. A dáme tam teda tento náš objekt. No, takto. Máme teraz jedno. Takto. A ešte takto a sem dáme takú. Tak. Teraz tam hodíme pár týchto svých, skoro som tam dal tých, čo sa ani nehybú. Takto, dvoch. My sa samozrejme spavneme tam, kde žiadny nebude, a to je konkrétne tady. Pomiestňujeme tam kuličky do každej miestnosti, kde sú títo amperláci, to tiež dáme. Hovorím, toto dorobíme a už to ukončím, lebo dneska mám dosť naplnáhlo, mám ešte veľa práce ohľadom našich hier, takže mám ešte veľa práce proste, tak by som to povedal. No, tak my sa pustíme do hry, pozbieráme to. Tak. Ale sľubujem, toto bude síce krátky diel, ale sľubujem, že ten ďalší diel bude už trošku dlhý, taký dlhší, ale už to asi nebude diel z týchto vecí, lebo vy si tu už viete predstaviť, ako čo tu spraviť. Ale keď budete chcieť, tak samozrejme napíšte do komentárov a ja kľudne natočím nový diel a tam vám ukážem, ako spraviť tie veci, ktoré ste si vyžiadali v komentároch. Teda počkám, až tento prejde. Tak, sme tu. A sa nestalo. Čo sa nestalo? Nemôžeme sa hýbať. Prečo? By ma zaujímalo. Tak pozriem sa do toho. Čo som navrhol nastaviť vzorovanie hráča. A vlastne som chcel povedať, že to menu si môžete spraviť užšie, ako som to ja vtedy spravil. No len mne vtedy takto tá izba zle vyšla, lebo ja som si vtedy v tej chvíli neuvedomil, že som vlastne zabudol dať to, aby to pozorovalo iba toho môjho hráča. A keby som to tam nastavil, tak by sa nestalo to, čo sa tam stalo. No a to by bolo asi tak všetko. No, hýbať mi síce nejde tam, ale to nie je také podstatné. Mám tam určite pôjde.
aj cez ten blog pôjde určite prejsť, lebo v prvom rade by ste museli nastaviť, že by ste sa pri ňom zastavili, iba že by ste proste zastopli sa, a v druhom rade sme ho nespravili solidný, takže cez ňo asi budú môcť chodiť aj nepriatelia, ale to je nám už teraz úplne jedno. To by sme si ukázali všetko a už sa o chvíľu môžete tešiť na nový tutoriál, a bude to tutoriál, ako si spraviť vlastnú skákačku. Tak dúfam, že sa vám toto video páčilo. Bolo síce veľmi krátke, ale ukázali sme si netvrdý blok a ako si tam hodiť, no, samé netvrdé veci, cez ktoré sa dá prejsť. Takže to by sme mali. Na budúce by sme si mohli ukázať, ako tam dať hudbu, ja nejakú stiahnem, síce vy to už viete, lebo som to ukázala, ale hudba nebola moc dobrá. No neviem, či som to ukázala, tuším áno. No a môžeme si ukázať ďalšie veci, ďalšie vymoženosti, ale hovorím, píšte do komentárov, ja určite spravím. Takže ahojte, čaute, majte sa a dajte like a odber, čau.